Ak niekedy zavítate na Hornú Nitru, tak zistíte, že tu môžete vidieť všeličo. Tento kredenc, ktorý mám, som dostal od mojich prastarých rodičov. Neuveriteľné, koľko môže mať rokov? No rátam 150 určite. Pod nami je pramienok Ladienka, ktorý je najstudenší prameň na Slovensku. Môj otec bol stolár, ale ja som k tomu nemal žiadny vzťah. No a nakoniec z toho vyšlo jedno umývadlo a povedali mi, že dobre to vyzerá. A tak to sa to rozbehlo. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.